8484 stále je to on. Hudba, ktorá volá, tak pýta sa to von. Celého ten začiatok vidím niekde vzadu. Keď doľahlo to na mňa, tak zabilo ma zrazu. Pre niekoho rovnaké a pre niekoho zmena, no ja sa vidím rovnako tak ako aj včera. Počujem to meno kričať, vlastne to o mne. 8-4 deli, teraz hudba stále vo mne. Tiež sa učím celý život, jak tých ľudí chápať. Vybratá je cesta, aj keď nebol to len nápad. Obohratá platňa je to, či ma ešte baví. Dneska neodpovedám, dneska ťa len zdravím. Každým slovom povedané stále bližšie k tomu, čo ma vyťahuje z krízového zlomu. Nabudeným smerom, aj keď nevidíš to v ňom. 8484 stále je to on. Kto je on? Ten, čo cestu v rímoch hľadá. Kto je on? Komu to nedá, skladá. Kto je on? Ten, čo vidí stále zmysel. Kto je on? Kto je on? Kto je on? Koho motá ešte stále. Kto je on? Ten, čo si to ide práve. Kto je on? Ten, čo neslúbil a prišiel. Kto je on? Kto je on? Vnímanie tej hudby, inštrumenty, slohy. Tam, kde som bol doteraz, toto sú tie vlohy. Vždy, keď si tak sadám, spomeniem si na to, koľko času vloženého, či to stálo za to. Keď obdobia sa menili a s nimi aj tie mená, končilo to vždycky ako vytrhnutý scenár. Teraz sa to píše nejak inak formou vety. Dozrelo to do stavu, čo pýtalo sa predtým. Pýta sa a nevieš, či tu bol aj taký, čo tie slová kresal 8-4 za tým. Tak nechám sa tým uniesť, nech si ma aj bere. No nehľadaj tu typa, ktorý závisťou ťa žere. Slova, ktoré ponúkajú zase znova, pritom je tam nadhľad, ktorý iba schová. Ukazuje v čase a ukazuje v ríme, deli ťa tam stiahne a spolu ponuríme. Kto je on? Ten, čo cestu v rímoch hľadá. Kto je on? Komu to nedá, skladá. Kto je on? Ten, čo vidí stále zmysel. Kto je on? Kto je on? Kto je on? Koho motá ešte stále. Kto je on? Ten, čo si to ide práve. Kto je on? Ten, čo neslúbil a prišiel. Kto je on? Kto je on?